Už viac ako 15 rokov spájame stovky slovenských predajní, ktoré tvoria silnú a známu franšízovú sieť potravín. Naším cieľom je pomáhať slovenským podnikateľom rásť a zákazníkom prinášať čerstvosť, kvalitu a výhodné ceny. Vďaka spolupráci s partnerským veľkoobchodom Labaš majú naši maloobchodníci prístup k tisíckam produktov, stabilným dodávkam a zvýhodneným nákupným podmienkam. Silné zázemie veľkoobchodu znamená istotu v každej fáze podnikania. Ako člen siete Fresh získava každý partner komplexnú marketingovú podporu. Od kampaní, rozhlasovej reklamy až po distribúciu letákov do schránok v okolí predajní. Naši franšízanti nie sú na podnikanie sami. Pomáhajú im obchodní zástupcovia, ktorí odporúčajú najlepšie postupy. Pomáhajú s plánogramom a nastavením predajne tak, aby dosahovala čo najlepšie výsledky. Každá predajňa Fresh môže byť rozpoznateľná svojim brandingom, ktorý vychádza z vizuálneho štýlu predajní Fresh Plus. Vďaka tomu môžu aj menšie predajne pôsobiť jednotne a atraktívne pre zákazníkov. Na pultoch predajní nechýbajú naše privátne značky, ktoré si získali dôveru zákazníkov vďaka kvalite a férovej cene. S rastom značky sa posúvame aj digitálne. Fresh appka spája svet kamenných predajní so svetom online a prináša nové možnosti, ako byť zákazníkovi ešte bližšie. Donáška potravín, kupóny, vernostná karta, aktuálne zľavy a súťaže, ktoré robia nakupovanie jednoduchším a zábavnejším. Rozhodli sme sa byť zákazníkom ešte bližšie. Preto sme nadviazali spoluprácu so sieťou čerpacích staníc Dalioil. Spoločne tak budujeme moderné koncepty, ktoré spájajú pohodlie tankovania s možnosťou rýchleho a výhodného nákupu. Spolu s našimi dodávateľmi a franšízantmi prinášame na slovenský trh systém, ktorý funguje. Silnú značku, spoľahlivé dodávky vďaka veľkoobchodnému zázemiu a férové podmienky spolupráce. Fresh. Zdravšie potraviny.